Útorok 30. augusta hlasíme sa z Glasgowa. Z centra Glasgowa, St. George Square, ak sa nemýlim. Tam je gajdoš. A kopec monumentov, sôch a významných budov. Nemáme tu všetko naštudované, čo je čo, ale snáď to zaznamenáme. Zase to more, to meva. Meva, no, čajka. Bez nejakých komentárov, čo je čo. Jediná istota, čo som si 100% istý, je, že tam tá budova s tými hnedými zvislými pásmi a šedými zvislými pásmi je slepá železničná stanica Queen Street Station. Tam sme spravili fotku s Kristianom pred chvíľkou, ScotRail. A tu je nejaký chlapík na koni, ďalší chlapík na koni, aj s čajkou na hlave. A tá hlava je pekne obohatená výkalmi spomínaných čajok asi. Tu je ďalší pánko, tam v rohu ďalší pánko, socha. Ďalší aj s čajkou na hlave. Je ich tu pánkov a čajok až. Aj ten hore na stĺpe má čajku na hlave. A Kristián samozrejme s jedným slúchadlom v pravom uchu, kábel mu visí a mobil v jednej ruke, fotoaparát v druhej. Pekné. Pekné počasie, teplo, nefúka veľmi, že by nám to tu vietor kazil zvuky zaznamenávané. Tak to tu vyzerá. Už sme boli pri Hampden Park, čiže mieste národného futbalového štadióna škótskej reprezentácie. Na chvíľku sme sa zastavili a vlastne zaparkovali, veľmi strategicky sme si to vybrali aj pri Ibrox Park, čiže štadióne Rangers. A teraz sme sa zastavili v centre a pozrieme sa aj asi na tú druhú slepú železničnú stanicu, čiže Central Station, ktorá je odtiaľto veľmi blízko. Tak, zatiaľ to uzavrieme a vyberieme sa smerom na tú Central Station. Majte sa. Hop.